V bežnom živote je dobré, ak dokážete vybaviť čokoľvek a hlavne rýchlo. Byť rýchly v posteli však žiadny úspech neznamená. Práve naopak. Takýchto mužov však neustále pribúda. Keď dojde k ejakulácii a k orgazmu u muža skôr ako u ženy a žena nie je v podstate uspokojená a obyčajne to dochádza v priebehu pár sekúnd, pár desiatok sekúnd alebo v 1, 2, maximálne 3 minút. Dokonca sú aj muži, ktorí ejakulujú a pritom do partnerky ešte ani nevnikli. Samozrejme, sú aj také prípady, čo sú dosť nešťastní sú tí mladí muži alebo tí muži, pokiaľ dojde k ejakulácii ešte skôr, než vnikne do partnerky. Častokrát to napríklad býva, že ten muž má predčasnú ejakuláciu a po vniknutí do partnerky je za 30-40 sekúnd v podstate hotový, ľudovo povedané. A keď napríklad dojde predtým k nejakej výraznejšej predohre, alebo ten muž nemá dlhšie pohlavný styk a je natoľko vzrušený, že dochádza k ejakulácii a k orgazmu ešte skôr, než vnikne do partnerky. Je to samozrejme veľmi nepríjemná situácia. Nie len z pohľadu partnerky, ale hlavne toho muža. Asi by ste to nechceli zažiť, to verím, ale mladý muž, s ktorým sme sa rozprávali my, si svojim peklom už prešiel. Odkedy som začal vlastne žiť pohlavný život, že to od nejakých 17 rokov, tak vlastne už pri prvom styku pohlavnom som veľmi rýchlo ejakuloval. To znamená, že som sa veľmi rýchlo urobil asi po 2-3 minútach po vniknutí do partnerky. Táto partnerka nebola uspokojená, čím som sa vlastne aj ja sám hanbil a cítil som sa trapne. Po roku, po 2, keď som znova zmenil partnerku, znova sme začali spolu sexuálne žiť, pohlavne žiť a znova ma tento problém navštívil. Jednoducho nedokázal som priateľku uspokojiť, cítil som sa menej cenný, smiala sa mi, cítil som sa ako muž ponížený. Bolo mi to veľmi nepríjemné a toto sa opakovalo ešte s ďalšími 2-3 partnerkami, až pokiaľ som nenašiel poslednú, ktorá ma presvedčila, aby sme spolu navštívili odborného lekára, alebo sám by som sa k nemu určite nedostavil, hanbil by som sa vôbec o tomto s ním rozprávať. Doktor Sokol, ktorý takto postihnutých mužov lieči, tvrdí, že pomôcť sa dá. Treba však na to pacienta. A poznáte to, dostať chlapa k lekárovi s intimným problémom je hotová katastrofa. Ak však už nájde odvahu, urológ použije 4 spôsoby liečby. Ako prvé odporúči psychotréning. Myslí na niekoho iného, alebo myslí na niečo, nemyslí na problémy, pozerá sa na televíziu, ale zase vadí to partnerovi alebo partnerke vlastne, že ako buď sa so mnou miluješ, alebo sleduješ televíziu, alebo buď sa so mnou miluješ, alebo čítaš knihu. Teda nie každému to vyhovuje. Ak to nezaberie, odporúči lokálne anestetiká. Lokálne anestetiká sú napríklad mezokain, lidokain. Sú to látky, ktoré sú vo forme gelov a muž si v prípade teda erigovaného penisu, keď má erekciu, natiera týmito anestetikami penis. Alebo si ich môže dávať do kondómu. Pokiaľ si ich dáva do kondómu, tak niekedy tí mladí muži hovoria, viete, ale ten penis je taký, ako by ani nebol môj. Ja to ani necítim. Pokiaľ nepoužíva kondóm, tak toto anestetikum sa môže vniesť aj do v podstate pošvy partnerky a nielen ten muž, ale ani tá partnerka nemá z toho častokrát príjemný pocit a cíti, ako by niečo nebolo ani jej a niečo behá hore, niekto je na mne a ja ani neviem, kto na mne je a čo vo mne je. Pomôcť by mohli aj tabletky. Pôsobia vlastne na mozog, na určité štruktúry, ktoré sú zodpovedné za ejakuláciu, za prežitie orgazmu, za tie podstate tie vzrušivé pocity a dokážu oddialiť túto ejakuláciu. Prebehlo aj veľmi veľa výskumných prác, aj rôznych klinických štúdií, ktoré sa zaoberali touto problematikou, touto tematikou s veľmi dobrým, s veľmi priaznivým efektom na pacientov. Poslednou možnosťou je chirurgický zákrok, tzv. Plastika uzdičky. Krátka operácia trvá asi 5 minút. Toto modré je uzdička a vlastne tuto ide veľmi dobré nervové zásobenie, vlastne tá vzrušivosť je tu na výrazne vyššia ako na iných častiach penisu a ten zákrok spočíva v tom, že my do tejto časti zo spodu pichneme lokálnu anestézu, zase mezokain, nasadíme tu na jeden steh, tu nasadíme druhý steh a túto uzdičku, v podstate ten nervovo-cievny zväzok, ktorý tady ide, my pretneme a pekne steh my obšijeme, teda prerušíme, teda vzrušivosť mužov by potom mala byť nižšia. Hovorím, by mala byť, lebo nie u každého muža to tak je. Keď som navštívil lekára, nasadil mi tabletkovú liečbu. Musel som síce užívať tieto tabletky až po dobu skoro 3 mesiacov, ale efekt sa dostavil a som veľmi spokojný a taktiež moja partnerka. Tento mladý muž, ktorý nám o svojom probléme porozprával, patrí medzi šťastných. Nie vždy je totiž liečba úspešná. Pokiaľ nezaberie niekedy frenuloplastika, alebo táto plastika uzdičky, niekedy ju prikombinujeme aj s tabletkami a niekedy, keď nezaberú ani tabletky, ani plastika uzdičky, urobíme celkovú obriezku. Keď nezabere bohužiaľ ani
celková obriezka, plastika a teda používanie tabletiek zostáva nám asi len ten psychotréning a tie lokálne anestetika, ale to sú naozaj už muži, ktorí sú, nielen oni sú nešťastní, ale aj my ako ich lekári sme nešťastní, lebo im nedokážeme pomôcť. Ťažko hovoriť v prípade predčasnej ejakulácie o príčinách. Doktor Sokol tvrdí, že jednou z nich môže byť aj fakt, že niektorí muži začínajú neskoro pohlavne žiť. Aj toto je príklad z reality. My sme tu mali pár, ktorý, keď muž mal 38 rokov, žena mala 36 rokov, boli 10 rokov zobratí, vysokoškolsky vzdelaní, nemohli mať deti a prišli sme na to, že tí ľudia nemali ešte v živote pohlavný styk. Ona bola panna, on mal jednoducho takú fimózu, že nedokázal pretiahnuť žaluď, teda predkošku cez žaluď, čiže na začiatku 3. tisícročia by sa takéto veci a tieto veci nemali jednoznačne diať.